Zopakujeme si pravidlá. Nepohnete sa z miesta. Ale... Budete mlčať. Ale... Budete mlčať. Ja tuším, kto nemá osobnostné predpoklady pokyny dodržať. Rozoberiem ťa na súčiastky. Neskôr. Tri minúty do štartu. Prebehne skúška zapojenia. A ktorý tvoj spolužiak nás virtuálne navštívi? Han. Ten Han? K tomuto stretnutiu sa staviame čisto profesionálne. Ojoj, sabotáž. Blamáš. Myš! Základným nástrojom, ktorý pomáha chrániť vaše zariadenia pripojené na internet, je bezpečnostný softvér. Pri kúpe bezpečnostného softvéru si cez recenzie používateľov vždy preverte reputáciu jeho výrobcu alebo poskytovateľa. Ak mal výrobca v minulosti problémy, ktoré sa snažil okamžite riešiť, je to znak toho, že mu na kvalite svojich služieb záleží. Pomôcť môže aj sledovanie výsledkov konkrétnych produktov v nezávislých testoch. Nikdy si nesťahujte nelegálny softvér. Tieto programy väčšinou nie sú aktualizované, nie sú na nich inštalované záplaty a nemajú zákaznícku podporu. Bezpečnostným softvérom chránte každé zariadenie pripojené na internet. Od počítača, cez mobilné zariadenia po smart televízory. Nezabúdajte ani na zabezpečenie vašej domácej siete pre ochranu tých smart zariadení, ktoré bezpečnostným softvérom nie je možné priamo chrániť. Myš! Žiadna trojská potvora môj online team building neskazí. 15:0 pre myš. Čas na militantné riešenia. Kde máme pascu? Vyhodila si ju. Lebo sme pacifisti? Ty vieš používať vrtačku? V núdzi spoznáš kvality vlastnej céry. Plnotučný švajčiarsky bioementál. Do ukrytu. Myš! Nie vždy je potrebné zadovážiť si najdrahšiu verziu bezpečnostného softvéru. V súčasnosti už aj základný bezpečnostný softvér poskytuje ochranu s viacerými vrstvami pokročilých technológií. Dôležité sú napríklad funkcie antivírus a antispyware. Poskytujú ochranu pred digitálnymi hrozbami vrátane vírusov, rootkitov, červov a špehovacích programov. Funkcia antispam chráni vašu e-mailovú schránku pred nevyžiadanými správami. Funkcia anti-phishing zabezpečí blokovanie falošných web stránok v internetovom prehliadači. Firewall ochrana zabraňuje neoprávnenému prístupu k vášmu počítaču a zneužitiu vašich osobných dát. Ochrana webovej kamery monitoruje procesy a aplikácie, ktoré sa snažia získať prístup k vašej webovej kamere a aktivovať ju bez vášho vedomia. Dôležité sú aj funkcie pre ochranu online platieb, napríklad prostredníctvom zabezpečeného prehliadača. Ak už bezpečnostný softvér máte, nezabúdajte na jeho pravidelné aktualizácie alebo ich automatickú aktiváciu. Máme 30 sekúnd, musíme detekovať miesto vniku. Šuflíky čisté. Prach pod stolom. Bez komentára. Raz, dva a... Miesto vniku zahatané. Konečne. 5 sekúnd. Ahoj, bajtovci. Ako sa máš? Vítaj, synu. Adeu, leul, huang, jeong, habnidang. Odkedy vieš korejsky? Čo neurobí úžasný otec pre prvé dcérino Handevu?